Dobrý deň, vítam vás v programe Cinema 4D. Dnes si povieme niečo o materiáloch. Materiál sa nachádza na objekte, na scéne, avšak to, čo nesie materiál, sa nazýva shader. Môžeme ovládať jeho farbu, odraz, ako jasne sa svetlo odráža od toho shadera a takéto typy vecí. Keď sa pozrieme vľavo dole, môžeme vidieť materiálový manažér, kde sa nachádzajú naše materiály a kde sa nachádzajú ďalej 4 kategórie, ktoré vám popíšem. Prvá je súbor, kde môžeme vytvoriť si nový materiál, ďalej si môžeme načítať nový shader, ktoré máme prednastavené v Cinema 4D. Ďalej si môžeme importovať iné materiály, ktoré sú v Cinema 4D do našej scény. Ďalej si môžeme uložiť materiály, načítať prednastavené materiály. Potom tu máme úpravy, kde sa nachádzajú veci ako sú späť, kopírovať, odstrániť a ďalej ako majú byť zobrazené naše materiály v objektovom manažéri. Či majú byť v zozname, alebo vo vrstvách, alebo ako majú mať ikonky, či malé, stredné alebo veľké. Ďalej máme funkcie. Tieto funkcie sa skorej spájajú s bodypaintom 3D, ktoré vám preberiem neskôr v ďalšej lekcii. A ďalej máme textúry, máme tu kanály textúr. Keby som mal vybraný nejaký materiál alebo shader, tak by sa nám zobrazili tieto možnosti, ale môžeme si tu vybrať ako sú farby, svietivosť, odraz a takéto veci. Teraz si vytvoríme nový materiál, dvojklikom klikneme do materiálového manažéru alebo súbor a nový materiál. Následne klikneme na náš nový materiál a objavil sa nám editor materiálu, kde si môžeme napísať jeho meno a môžeme si tu nastaviť všetky jeho vlastnosti od farby, svietivosti, odrazu, odmlhy, odlesk. Keď si tu zaklikneme, čo chceme, tak vidíme, že v nastavovacom manažéri sa nám pridávajú taby, ktoré sme si zaklikli v našom editore. Preto nemusíme pracovať v našom editore materiálu, ale môžeme pracovať aj iba v nastavovacom manažéri, kde máme naše taby. A keď prejdeme na základné, tak tu si môžeme nastaviť, ktoré taby chceme aktivovať. Napríklad dám preč svietivosť, vidím, že sa nám dala preč. Pridám si muhu alebo odraz. To bolo k demonstrovaniu nášho nového materiálu. Teraz vám poviem niečo o práci s týmito materiálmi, ako ich aplikujeme na náš objekt. Ja som si už vybral 3 materiály, ktoré budeme používať. Klikol som na súbor a načítal som si nové prednastavené materiály, ktoré má Cinema 4D. Čiže ako aplikujeme naše materiály na náš objekt? No, veľmi jednoducho. Klikneme na náš materiál, ktorý chceme aplikovať a prenesieme ho na náš objekt. Teraz keď kliknem na renderovanie, vidím, že sa nám pridal materiál na náš objekt. A taktiež v objektovom manažéri môžeme vidieť, že sa nám pridal materiál. Ďalej, keď si tam pridám ďalší materiál, takisto prepísal sa nám ten starý materiál, ktorý sme tam dali a dal sa nám tam nový. A keď chceme, aby sa nám zmiešali tieto materiály, v nastavovacom manažéri môžeme vidieť vlastnosti, ktoré môžeme si nastaviť a máme tu miešať textúry. Na to klikneme. Teraz keď si dáme renderovanie, vidíme, že sa nám naše textúry pomiešali. Tieto textúry ďalej môžeme odstraňovať, pridávať ako chceme. Opäť si tam pridám textúry, ktoré som si vytvoril. Môžem si tam dať tieto, zmiešam ich. Teraz si vytvorím nové kocky, teda vlastne klony, ako keby. Troška ich vyvediem.
Takto. Teraz mám zakliknutý materiál na každej kocke. A keď chcem na každej kocke nahradiť materiál, jednoducho podržím klávesu Alt, kliknem na materiál, ktorým to chcem nahradiť. Kliknem a vidím, že sa nám zmenil náš materiál, na ktorý sme chceli. Teraz keď to zrenderujem, vidím, že máme zmenený materiál a taktiež máme zmixované naše textúry. Toto bolo do mňa všetko k materiálom. Dovidenia pri ďalšom videu.